A kde se zapíná toto svetlo? Oh. No neviem. Welcome back to my life. No neviem, či to chceme takto silno. Šoferovala som 4 hodiny s okuliarmi, takže toto je výsledok. Keď sa toho deje veľa v mojom živote, tak sa toho deje málo na mojich sociálnych sieťach. Respektíve, keď sa toho deje veľa v mojej hlave, tak sa toho deje málo na sociálnych sieťach, lebo to musím nejako spracovať. To je moja odpoveď na to, kde boli vlogy, kde sú storky a kde sú fotky. Som v Prahe. Strašne sa teším, že idem točiť reklamu pre značku, s ktorou hrozne dlho spolupracujem, lebo tie reklamy s nimi ma fakt bavia. Akurát, že sa to malo točiť minulý týždeň a ja som celý týždeň bola brutálne chorá, takže som myslela, že už o tento gig, o tento job prídem. Nebolo, že všetko, ja som ochorela, mala som proste chytené priedušky, kašlala som, ešte stále kašlem. A mala som antibiotika a do toho mi rúplo v chrbte. Ozvali sa moje platničky, nemohla som sa ani pohnúť, chodila som na infúzie. 8:30 objednala som si večeru. Zajtra do obeda točím a na obed idem naspäť, pretože potrebujem byť v Bratislave. Minulý týždeň som si uvedomila veľa vecí a sľúbila som si dve, a to, že nebudem toľko pracovať, respektíve si sekať program rozvrh tak, že mám proste iba hodinu z dňa voľno, lebo moje telo dalo skoro výpoveď. Druhá, pokúsim sa byť viac pozitívna ohľadne vecí, ktoré ohľadne všetkých životných situácií, pretože horšie dni sú často o tom, niečo sa deje nám, ale ako sa my k tomu postavíme. Aspoň to píšu na Pintereste. Ale myslím si, že je niečo na tom pravdy. Takže keďže nebolo voľný na poslednú chvíľu môj obľúbený hotel a pukla som si iný hotel, ktorý mal byť podobnej kvality, a vôbec si nie som spokojná. Aby viete, že ja som hard hotelová Karen, najväčší hotelový kritik v strednej Európe, tak som si povedala, že proste už o tom nejdem urobiť celý vlog. A už o tom nepoviem ani rodičom, napísala som o tom len Lukášovi. Ideme ďalej. Akože je pekný, ale tam to končí. Ale dobrá správa je, že moje jedlo je na ceste. Nemám príbor. A tu žiaden nepribalili. Nemám príbor, ale slúbila som si, že budem pozitívna. Dá sa to jesť predsa aj kávovou lyžičkou. Halloumi bowl je určite niečo, čo mi spraví deň. Mohli mi dať príbor? Mohli. Nedali, nevadí. Svetlo v kúpeľni je najväčší problém všetkých hotelov. Pri tomto sa fakt nikto nenaličí. Samozrejme, žilovku nepotrebujete vidieť. Zajtra točíme reklamu pre túto moju milovanú spoluprácu. Akože naozaj snú serióznu reklamu, profesionálnu reklamu. A teda bez výnimky aj tohto výletu fakt všade nosím so sebou, lebo nič lepšie som nenašla. Vidíme sa zajtra. Áno, v hoteloch spím vždy pri jednom svetle zasvietenom. Mám kamošky, ktoré chodia po letných destináciách a spávajú v hosteloch, akože na jednej izbe x posteli s x cudzími ľuďmi. Ja mám problém už pol hodinu zaspať v hoteli, kde mám svoju vlastnú izbu zamknutú. Vy čo spávate v hosteloch? Ako to robíte? Mňa tu požiera úzkosť. Dobré ráno. 6:46, idem si dať masku pod oči, lebo som celá spuchnutá a idem na raňajky. Dám si masku na moje kruhy, nie na natáčanie, vyzerám ako človek. Tadá! Zajtra idem točiť TikTok v rámci spolupráce s týmto make-upom, ale ja som sa teda bála, ja som si ho najprv vypýtala na skúšku, nech si ho skúsim. Na to, že dosť silno kryje, dá sa vystavať na full coverage, mi tak sadalo, aj keď mám suchú pleť, takže ak zháňate dobrý krycí make-up, máte aj suchšiu pleť, tak nepomýliť sa, nie ten s tým bielým, ten mi úplne nesadol, ale tento nový čierny je pecka. A inak som zistila, že som si zabudla doma beauty blender, takže sa idem po 5 rokoch prvýkrát líčiť bez beauty blendera, čo bude dosť zaujímavé. Našťastie tu mám aspoň tento štetec na krémové kontúrovanie, tak dúfam, že to bude v pohode. Chvála Bohu, ide to aj týmto štetcom. Išla som povedať, že horšie to bude s korektorom bez beauty blendera, ale ja neviem, čo som včera robila, ale ja tu neviem ani ten, takže hlavne, že tu mám 7 druhov gelu na obočie. Dúfala som, že budem mať nejaký vytrusený aspoň v kabelke, ale nemám. Mám 2 púdre, aby som si to nič na tvári mohla aj zapudrovať. Na to, že sa líčim bez svetla a nemám ani beauty blender, ani korektor, tak podľa mňa aj vďaka tomu make-upu tá pleťovka
Toto je zas čo? Tá plečovka vyzerá výborne. Dobrý čin sa dopočúvam podcast, aké traumy nás spôsobili naši rodičia a vidíme sa. Ja som na natáčanie odmietla make-up artistku tým, že ja sa fakt nerada nechávam niekomu líčiť. A teda s tým išlo aj to, že si musím účes robiť sama. Akože denný casual účes. No lenže, moja predstavzatie do tohto roka je naučiť sa robiť si účesy. Tyž som si dala akože takto sponky na každú stranu, aby mi to držalo, lebo v tej reklame sa bude skákať. Tvarím sa, oh no, toto mi vždy extrémne zlomí srdce. A dúfam, že som našiel. Mačky by sa nemali strásať, mačky by mali byť v teplúčku, v pohode doma. A teraz vám ukážem moju spooky kooky garage. It gets better, hlavne keď som sa snažila tu dostať. To je fakt malý otvor. Keď som sa včera večer išla po tme, tak mi teda nebolo všetko jedno. Moje autíčko. Čože, tam sú ľudia, ktorí pracujú na streche bez istenia. Som na mieste, toto je moja maskerňa, kostymerňa, alebo teda skôr ma sem len poslali prezlieť sa do veci. Akože nie je to ako turbas, ktorý mala Hannah Montana. Malé kroky vedú k veľkým úspechom. Nedajú sa mi úplne zavrieť dvere, tak dúfam, že nikto neotvorí. A inak tiež je dobré, že minulý týždeň som chodila na infúzie s vyskočenou platničkou. Dnes točím reklamu, v ktorej skáčem zo stola. Povedala som im, že to musíme dať na prvé tejky, lebo neviem, či viete, ale skákanie na platničku najhoršie. Môj ortoped by bol nadšený, ten, čo mi dával infúzie, aby som sa vôbec mohla hýbať. Strašne som chcela auto tu natočiť, takže sľubujem, že teraz budem oddychovať a nebudem skákať. Neviem, ja si to budú chcieť bez opasku, ale myslím, že si budem musieť ísť po druhé tričko do auta, lebo toto sa k tomu až tak nehodí. Tenisky pohodlné na skákanie, ako bolo v briefe, som ready. Ja také. A môžeme ísť na to. Tak sa tu točia Marvelovky. Jo. Nevadí, kým mi tam byla. To práve sme. Máme tu natočené moje platničky, to zvládli. Produkcia bola mega super, fakt. Milujem robiť so šikovnými a milými ľuďmi. Mám z toho strašnú radosť, lebo som sa strašne bála toho skoku. A nakoniec fakt, akože horšie na platničky mi bolo skôr včera, som 4 hodiny šoferovať. Ako ten skok. Takže si dávam navigačku, vyrážam domov, ešte sa zastavím po kávu a obed na nejakej pumpe a benzín. Tiež benzín potrebujem. Dobré ránko. Dnes idem konečne po roku neplatnosti dať urobiť pas kvôli tomu, že potrebujem víza do Ameriky. A keďže som 11 rokov na pase vyzerala takto, tento bol vydaný, keď som mala 14, tak to ideme zmeniť. Vypinterestovala som si passport makeup, takže ideme po niečom takomto. Vlastne spočíva to v nevyhočných linkách sieňov, takýchto plumped lips a správnom kontúringu. Potom sú tu však vlasy, ale teda mám tu uložené niečo takéto, čo by možno nebolo až tak náročné, a toto, čo sa mi strašne páči, ale neviem, ako to bude vyzerať na mne. Každopádne tento účes by na passport fotky vyzeral podľa mňa fakt super. Začala som tieto masky pod oči dávať do chladničky, takže si idem ešte schladiť očné okolie. Pleť ma na fotke pôsobiť hydratovanie a tento primer od Natasha Denona je to najlepšie, čo som mala na suchú pleť asi za celý svoj život. Je to dosť masné, ale robí to tak krásny efekt. Ja neviem, či to vidíte takto na videu, ale teda ja jednoznačne vidím, že to očné okolie po tej maske je o mnoho lepšie. Úplne prvým začnem SPF-kom. Toto nie je úplne najlepšie SPF-ko podľa zloženia, ale už keď som ho kúpila, tak ho domíňam. Natasha Denona. Inak vôbec toho netreba veľa, ja si asi aj toto prenesiem. Môj najobľúbenejší make-up, ale špeciálne dobrý na túto príležitosť, kedy potrebujem mať naozaj juicy skin. Kontúrovanie pomocou Fenty Beauty tyčinky v odtieni Truffle a Fenty Beauty korektora. No a pointa kontúrovania pri tomto make-upe je vlastne celú tvár vytiahnuť najprv pomocou bronzera. Korektor. Ja pridám ešte trochu licenky na horné licnej kosti a toto je fakt nádherný odtieň licenky. Ešte korektor nad hornú peru. Obočie si tiež trošku vizuálne podvihnem a
vytiahnem touto Catrice ruskou, ktorá je super precízna. Obočí som si jej zafixovala, ale gel vám ešte nemôžem prezradiť, lebo ho testujem. Púder. Be You by Moma Highlighter. Toto je úplne prvá paletka, ktorú som mala zo svojej značky. Mám ju asi 3 roky a pozrite, koľko je tam stále produktu. Nos si vykontúrujem prstom. Použijem aj trochu tohto chladnejšieho bronzeru. Hlavne tuto na tie temples, to vám tak pekne zdvihne tvár. Na miesto očných tieňov taktiež použijem túto konturovaciu paletku, taký väčší fluffy štetec. Hnedý očný tieň na miesto očnej linky. Objemová maskara. Taktiež ju dám tak, aby mi to natiahlo oči. Make-up mám, rúž si urobím ako posledný, teraz si idem urobiť vlasy a ukážem vám až výsledok, pretože sa na to budem musieť plne sústrediť a mám na to 20 minút. S mojimi schopnosťami je to ťažko uveriteľné, ale vyšlo to. Na pery som použila 2 odtiene kontúrky a do stredu som dala ešte korektor, aby tam bol ten ombre efekt. Vraj by to malo na tej fotke pomôcť. Akože takto. Som si istá, že bude lepšie ako tá, keď som mala 14. Či to bude geniálny nápad, neviem, ale chcela som to otestovať. Ale aj vďaka tomuto som sa naučila robiť pekné vlasy. Už len dúfam, že tam nebude 3 milión ľudí, aby som to dnes vybavila, pretože inak toto bolo zbytočné. Premrznuté od policie, rovno k teplej polievke. Betka mi do toho keca, ale konečne som s babami. Pozrite, stále sa bavíme, nič sa medzi nami nestalo, všetko je v nálož. Alebo stalo možno tej bafej. Prosím, hrajte to aspoň na to video. Na minulá sa rozhodne niečo stalo. Dobre, dobrú chuť. Ja som stála v Dubravku na náhodou. Vzťahy sme riešili. Objednala som si Starbucks a riešim akurát daňové veci, čo musím riešiť každý mesiac. Neznášam to, odkladám to. Akože možno by som sa na to pozerala inak, keby to neboli moje čísla. Ale teda vôbec si to nejdem. Toto je moja prvá tohtoročná mača a sa strašne z toho teším, lebo som ju dlho nemala. Ako by povedala moja terapeutka, včera som mala terapiu, je to o tých malých veciach. To, že som po XY rokoch si dala zase raz do týždňa terapiu, kde sa môžem vyrozprávať, posťažovať, nemám pocit, že to je niekomu na záťaž a dostanem ešte aj feedback, mi tak prospieva, že ak ste to zvažovali, tak choďte do toho. Tu sedím na mojej recepcii, ktorá je nevyužitá, keďže nemám recepčnú, ktorú zatiaľ nepotrebujem, takže to využívam ako môj workspace, lebo tu mám aj tlačiareň. Ukážem vám, čo mi zlepšuje účtovníctvo, respektíve čo mi pomáha to reálne robiť, inak by som to fakt asi nerobila. To sú tieto fialové spinky, ktoré som dostala od Royal Cleaning. Potom ja som si ešte dokúpila ďalší set, lebo už sa mi míňajú. Čiže aspoň to celé robím rúžové a pekné a doma som si založila fakt pekný šanón na účtovníctvo. Extrémne infantilný, ale taký, čo mi robí radosť. Vám ešte ukážem. Takto vyzerá moja zdravotná karta ako správna diabetička Ice Cream for Breakfast. A do tejto zbierky som si kúpila obaly na účtovníctvo. S týmto a rúžovo-fialovými spinkami sa to zrazu robí ľahšie. Jaj, medvedík. Toto je náš domáci medvedík. Lukáš sa mi smeje, no ty si dáma. Sushi je na jeho obľúbenom mieste v Lukášovej kúpeľni. Mne sa páči, že za každým, keď mám nové auto, tak tu hľadám novú polohu foťaku, ale myslím, že v tomto aute to celkom ide. Každopádne mám nové auto, k tomu sa dostaneme, respektíve za požičku od Renaultu. Moc sa teším, lebo je super. Ale máme tu ešte jednu vec. Mala som fotenie, tu mám krabicu od topánok, no akože teraz to vyzerá ako klasické neupratané ženské auto, ale už vám to môžem povedať, bola som si vybavovať doklady v Dubravke, všetci mi hovorili, že sa tam nečaká jedna veľká lož. Teraz sa ukáže realita, či TikTokové trendy fungujú, pretože tá pani mi neukázala vôbec tú fotku, jak predtým som bola zvyknutá. A pani sa teda tvárila, akože je to v pohode na prvú. Myslím si, že mi nebolo vidno tie 2 zapletané copy, čiže som možno vyzerala, že mám veľmi krátke vlasy. Ja som v strese, lebo chápete, s týmto budem chodiť nasledujúce roky a prvá pečiatka, čo tu bude, bude do Ameriky. Kde je tá fotka? Fungujú! Trendy fungujú! A toto je oficiálne moja najlepšia fotka na dokumente a keďže som si v ten deň dala robiť aj
občiansky, na ktorom inak vyzerám hrozne a budem tam vyzerať takto, lebo mi robili len jednu fotku. Oh my god. Ukážem vám fotku predtým. Na aktuálnom občianskom vyzerám takto, ale rok 2023 je môj. Minimálne, ak ide o fotky na dokladoch, pretože chápete to, oni ma odfotili a ja tam vyzerám normálne a to sa fotilo na prvý raz. Misia úspešná. Dnes je síce taký deň, že ma každý vytáča, alebo mám len fakt málo trpezlivosti. A vlastne idem robiť činnosť, ktorá trochu tej trpezlivosti určite vyžaduje. Ale strašne sa teším, lebo mi prišli 3 časti môjho nového gauču, ktorý sme spoločne vo vlogu objednávali niekedy začiatkom tohto roka. Je to vlastne k tomuto kreslu, ktoré je teraz zahádzané vecami, ktoré som fotila na bazar oblečenie, pretože som potrebovala súrne pretriediť šatník. A ja už sa len modlím, nech ma dnes nikto nenaštve, lebo mám na mále. Najlepšie bolo, keby mi dnes už ani nikto nevolal. Prosím, nech sa tam nič neskladá. Niečo sa tu montuje, je to na 60 minút a vyžaduje to dve silné a samostatné ženy. Doslova to je obrázok Boss Bitch. Ale bude to dosť veľké, takže sa teším, konečne mi odtiaľ to zmizne toľko ružovej. Teraz by to mohla byť cute dvojsedačka, ale to nám je malé. Obrovská sedačka. Akurát, že táto kopa smeti je z toho väčšia, jak samotná sedačka.